dôležité. Dôležité je to, že poslednýkrát vystupujem v tomto parlamente a želal by som celému parlamentu, celému svetu, celé Európe, na Ukrajine Rusom a Ukrajincom. Želal by som im mier a z toho dôvodu dovolte mi vypustiť holubicu mieru na znak toho, že Európa potrebuje mier. A nech táto holubica mieru lieta nad celou Európou. Nech táto holubica mieru nás všetkých spája. Nech táto holubica mieru je signálom toho, že to, čo najviac potrebujeme, je mier.